Štvrtá dimenzia je moment prechodu medzi starým a novým, a teda momentom zmätku. Tiene sa začínajú ukazovať, svetlo nás volá späť, pravda vecí sa odhaľuje, dimenzie svetla nám pomáhajú čistiť karmu, staré mentálne návyky sa stávajú čoraz ťažšími a chcú byť uvoľnené, staré myšlienkové vzorce nám už nepomáhajú, ale nové cítenie ešte nevyplávalo na povrch v celej svojej jasnosti. Temná strana kladie odpor, aby si udržala svoj riadiaci vplyv tretej dimenzie, a my, stále taký mechanický a racionálny, máme problém používať nové vnímacie kanály, hoci sú už otvorené. Pekný zmätok v nás, poriadne klbko. Ak upadnete do krízy, nezľaknite sa. Naopak, môže to byť dobré, pretože sme tak presvedčení, že sme na sebe už toľko pracovali, že sme na ceste prebudenia dosiahli tak veľa, že aspoň takto sa staneme otvorenejší a vnímavejší skutočným hlasom našich sprievodcov, nášho srdca a duše. Doteraz sme nemohli pracovať do hĺbky, nemohli sme meniť etiku a energie, pretože sme boli v tretej dimenzii, v energetickom väzení, ktoré nás nútilo konať sebadeštruktívne napriek našim kurzom, práci a cestám. Teraz sme vo štvrtej dimenzii, viac si uvedomujeme skúsenosť duality, ktorú sme sem prišli zažiť. Teraz sme viac otvorení pomoci svetla. Na materiálnej úrovni sme zdanlivo nič nevyriešili, pretože ide o matrix, ktorý sa rozplýva a zmizne, keď znovu úplne získame našu tvorivú energetickú silu. Zdá sa, že všetko je takmer ako predtým, ale za oponou už nič nie je ako predtým. Hmota je stále odrazom starého donúcovacieho programovania, ale v skutočnosti už neexistuje nátlak. Temní stratili moc, energie sa zmenili. Máme rozhodne väčšiu slobodu voľby, myšlienok, energií, emócií. Predtým nebolo možné konať inak, ako podľa karmy, podľa paktu vernosti, podľa presvedčení temných, ktoré sú v nás vštepené, prostredníctvom ega, temnej osobnosti. Nikto nemohol byť slobodný. Teraz však môžeme vidieť. Teraz musíme vidieť. Ale ešte to nemôžeme úplne vyriešiť. Napredujeme malými krokmi, ktoré sme schopní zvládnuť. Náhle prebudenie by bolo pre našu ľudskú štruktúru neudržateľné. A potom, každý krok slúži na to, aby sme mohli urobiť ten ďalší, všetko má svoj význam, je to cesta. Takže je v poriadku byť zmetený. Všetko je nádherne zorchestrované. Majte vieru a dôveru. Nesnažte sa mať vždy všetko pod kontrolou, vedieť za každú cenu. Kráčajte k sebe samým, k svetlu, počúvajte vnútorné impulzy, správy sprievodcov, intuície, ktoré prichádzajú z kozmickej lásky vo vás a mimo vás. A medzi tým sa snažte čo najviac zjednodušiť seba a svoj život, snažte sa vrátiť k základom, k podstate vecí. Snažte sa myslieť ako deti, ktoré majú malé, ale zdravé ciele, hru, zábavu, radosť, bezstarostnosť, predstavivosť, kreativitu. Zabudnite na veľkolepé plány, pracujeme bez toho, aby sme si to uvedomovali. Stanovme si jednoducho pokojné ciele, aby sme mohli zvýšiť svoje vibrácie a spojiť sa s našimi sprievodcami. Odmietnite negatívne myšlienky o vás a svete, ktoré neustále posielajú temní, pretože tie vytvárajú materiálnu rovinu. Odstráňte moc všetkému, čo vám škodí a spôsobuje utrpenie, čo vás zraňuje a vyvoláva vo vás pocity nepokoja, strachu a napätia. Vytvorte si nový svet, svoj vnútorný domov, kde sa budete cítiť chránení a budete spolupracovať so svetlom, ktoré vo vás pôsobí. Tak ako deti majú obrovskú, slepú dôveru v dospelých, tak aj my musíme mať takú vieru v božstvo. Vyfučte strachy, sebaznevažovanie, pocity viny ako balóniky. Nič nie je proti vám, sú to navodené paranoje. Sú to prízraky mysle, ktoré nezodpovedajú ničomu skutočnému. Vytvorte si krajší svet a žite v ňom. Piata dimenzia nás musí zastihnúť už zapojených do práce pre naše vlastné dobro. Je to paralelná práca, naša a práca bytostí svetla. Nemôžeme len delegovať a čakať. Musíme sa pustiť do práce, spolupracovať, vytvárať správne vibrácie, inak podľa zákona slobodnej vôle sprievodcovia, ak necítia aspoň štipku úmyslu, nemôžu zasiahnuť. Stanovte si malé, jednoduché ciele pre vnútorné aj vonkajšie blaho a spleť sa pomaly rozplynie.